Zdravím vás, milí klienti, a srdečne vás vítam vo Zvončíne, ktorý je, dá sa povedať, takým predmestím Trnavy. Vzhľadom na dostupnosť je veľmi vyhľadávaný. Momentálne sa nachádzame v novovybudovanej lokalite, kde mám pre vás pripravenú štvorizbovú novostavbu, ktorá verím, že naplní zrovna vaše očakávania. Ak nie ste fanúšikmi dokončovacích prác na dome či okolo neho, tu ste na správnom mieste. Stačí sa len nasťahovať a venovať sa rodine. Moje meno je Tomáš Doka, zastupujem realitnú kanceláriu Voigt a už teraz sa teším na osobné stretnutie.